Ideme teda na tie starodávne jedlá, čo boli spomenuté. Tak v tepličke pôvodne, kým sa to súkromne hospodarilo, tak vlastne tie starodávne jedlá boli také, že na ráno sa pre kostov museli variť halušky. Hej, halušky s brinzou, halušky s kapustou, zavarance, opekané, na rôzne spôsoby. Čo sú to zavarance? Zavarance to sú vlastne také väčšie halušky, ktoré sa robili spôsobom, že sa nakrajali zemiaky do vody, nechali sa rozváriť a do toho sa nasypala múka, nechala sa zavrieť a takou špeciálnou lopatkou sa muselo z toho vymiesiť cesto a trhali sa z toho také ako guličky. Ako väčšie, ako strapačky. Áno, hej? také väčšie. To sa nie tak... A tie sa omastili upraženou slaninou a čo bolo na tom zaujímavé, posypali sa cukrom, to znamená, že to sa konzumovali na sladko. Ako koláč? Ani nie, ale bolo to syté jedlo. Čo sa týka potom ďalšieho hlavného jedla, tak na luky väčšinou sa varila sa krupová polievka s udeným mäsom, lebo kým neboli mrazničky, samozrejme, tak mäso sa konzervovalo väčšinou udením a prípadne na jeseň potom sa solilo mäso z oviec, z baranov. Do sudov, hej, to som počul. A jak sa to robilo? Pozná to ešte niekto? Tu ešte sa to robí? No, klasicky, akože sa natlačilo mäso a bolo nasolené, to znamená, že bolo veľmi slané. Ja ako dieťa sa musím priznať, som to neobľúbovala, pretože sol sa so mnou nekamaráti. A potom sa takisto chovali ľudia ovce, takže ďalším takým hlavným produktom bol syr v lete, čerstvý, ovčí a potom spracovaný na brinzu. V jeseni sa potom tlačil do putierky. To znamená, do geletky. Hej, sa natlačil, posypal, buď sa zalialo masťou, alebo teda takisto silno nasolené. A v tom múzeu je teda tá putierka? Áno. Pôjdeme pozrieť, hej? Dobre, ešte sa spýtam. Tú brinzu u vás robili tou studenou technológiou do tých 32 stupňov, teda ako sír sa varil ovčino alebo udržiavať, hej? Klasicky na salaši sa robil sír s tým, že sa mlieko len prihrievalo, hej, nepasteurizovalo sa samozrejme z minulosti a z toho potom, keď vykysla tá hľúdka, tak sa vlastne zomlela a urobila sa brinza. Takže vaša brinza bola tak, jak hovorí pán Ebringer, profesor Ebringer z Bratislavy, že to je tá vitaminová bomba, hej, alebo takáto. Ktorá priaznivo pôsobí na zažívacie ústrojenstvo ľudia. Ľudia by si to vlastne mali uvedomiť, lebo pred vstupom do Únie, keď sa môžem vrátiť teda k poľnohospodárstvu, nás strašili hlavne veterinári tým, že jednoducho nebude možné na trhu sa uplatniť s výrobkami od oviec z tepelne neošetreného mlieka. Nakoniec vlastne vedátori museli presviečať verejnosť, že brinza a syr vlastne, ktorá nie je z pasteurizovaného mlieka, má tie priaznivé účinky na ľudský organizmus. Keď som robil so šéfkou kuchyne rozhovor pred chvíľkou, tak hovorila, že varí brinzovú polievku. U vás ju nevoláte demikat, hej? Voláme demikat. Tiež, hej? Lebo ona povedala, že brinzová polievka možno si to... Ona už vlastne absolvovala hotelovú školu, takže ona pozná ten moderný názov a tiež nie je pôvodom Tepličanka, musím povedať, ale u nás klasická brinzová polievka sa volala demikat. Nejaký koláč? Koláč. No koláče väčšinou, keď aj boli oslavy, dajme tomu krštenia a svadby, tak koláče v minulosti boli z kysnutého cesta, makové prevažne, orechové veľmi nie, lebo orechy sa tu neurodili, ale lekvárové a potom s kakaom, hej, ešte také kysnuté koláče. A vy to aj takú kuchyňa podať? No určite vie, len na kysnuté koláče treba dosť času.